Maťo Nemec s Mačutom, ktorý odštartuje takový štart, ale drží sa Jaňo Žilý, ktorý tam na chvíľu bol mimo trať. Jožko Machovič ide do čela, Milodájer ten štart úplne dobre nezachytil a prepadol sa na chvost. Roman Častoral ale zahajuje stíhaciu jazdu za Machovičom. Machoviča z toho Žilý jaje. Takto to vyzerá tie rozostupy sú minimálne. No, už tam máme zreteľné dve dvojice. Môj o prvé miesto Jožko Machovič a Roman Častoral, ktorý samozrejme skracuje tú vzdialenosť a snaží sa strčiť nos svojho opla pod Jožka Machoviča. No ale to nepôjde celkom určite. To je príliš ďaleká stopa, dokonca Roman teraz zaváhal, stratil nejaké metre. Pôjdeme do posledného kola. Milo Gáher nastupuje na útok ešte. Milo Gáher z posledného miesta, ale nepodarilo sa. Naopak pri tom útoku stratil Jaroš. Do posledného kola. A pozrite sa. Roman Častoral pri tom ako trošku zaváha. Priblížil sa k nemu Adrián Šivík, ale už z toho nič nebude. Macho! Ježko Matovič!